Zoberte si len to dobré bez toho zlého. Napríklad elegantný Lenovo P70, teraz len za 2 eurá k zlatému O2 paušálu bez viazanosti. A navyše s neobmedzenými volaniami. O2. Zoberte si len to dobré bez toho zlého. Napríklad špičkový Huawei P8 Lite, teraz len za 9 eur k zlatému O2 paušálu bez viazanosti. A navyše s neobmedzenými volaniami. O2. Áno, máme najväčší výber a s najvyššími cenovými bonusmi. Vďaka tomu môžete mať napríklad tablet Lenovo Tab 2A7 Go to internetu s bonusom Mini, teraz len za 10 eur. Objavujte férový svet. O2. Áno, máme najväčší výber a s najvyššími cenovými bonusmi. Vďaka tomu môžete mať napríklad smartfón Samsung Galaxy A3 k zlatému O2 paušálu, teraz len za 9 eur. Objavujte férový svet. O2. Áno, máme najväčší výber a s najvyššími cenovými bonusmi. Vďaka tomu môžete mať napríklad smartfón Huawei P8 Lite k zlatému O2 paušálu, teraz len za 2 eurá. Objavujte férový svet. O2. Pred 8 rokmi sme prišli do sveta, kde nebolo na výber a všetko išlo jedným smerom. My sme sa vydali vlastnou cestou. Cestou bez viazanosti, kde vy rozhodujete, kedy a kam pôjdete, kde po prvej minúte voláte zadarmo a kde za kvetnatou ponukou nenájdete skryté podmienky. Rozhodli sme sa pre fér. Vďaka tomu sa k nám pridalo už 1,7 milióna ľudí a my nikdy neprestaneme ísť vlastnou cestou. O2. Vianočný ošiaľ sa hádam už skončil. My sme sa za Vianoce neskrývali a sme štedrí aj naďalej. So strieborným O2 paušálom môžete mať Huawei Ascend G620S teraz za 19 eur. O2. Vianočný ošiaľ sa hádam už skončil. My sme sa za Vianoce neskrývali a sme štedrí aj naďalej. S diamantovým O2 paušálom môžete mať Samsung Galaxy Alpha teraz za 124 eur. O2. Vianočný ošiaľ sa hádam už skončil. My sme sa za Vianoce neskrývali a sme štedrí aj naďalej. K jednému O2 paušálu si môžete vybrať viacero smartfónov, tablet, notebook alebo aj hraciu konzolu. O2. Vianočnému ošiaľu hádam už odzvonilo. My sme sa za Vianoce neskrývali a sme štedrí aj naďalej. Preneste si teraz číslo do O2 a získajte bonus 150 eur. O2. Otravuje vás Vianočný ošiaľ na každom kroku? My našu ponuku za Vianoce neskrývame. Preneste si číslo do O2 a bonus 150 eur Go2 paušálu dáme vám aj vášmu blízkemu. O2. Otravuje vás Vianočný ošiaľ na každom kroku? My našu Otravuje vás Vianočný ošiaľ na každom kroku? Otravuje vás Vianočný ošiaľ na každom kroku? Otravuje vás Vianočný ošiaľ na každom kroku? My našu ponuku za Vianoce neskrývame. Preneste si číslo do O2 a bonus 150 eur Go2 paušálu dáme vám aj vášmu blízkemu. O2.
My našu ponuku za Vianoce neskrývame. K jednému O2 paušálu si teraz môžete vybrať viacero smartfónov, tablet, notebook alebo aj hraciu konzolu. O2. Vianočný ošiaľ sa hádam už skončil. My sme sa za Vianoce neskrývali a sme štedrí aj naďalej. Preneste si číslo do O2 a bonus 150 eur GoTo paušálu dáme vám aj vášmu blízkemu. O2. Pre voľbu. Pre voľbu schodia vhoďte 2 eurá. Pre aktiváciu hudby vhoďte 1 euro. Hudba nie je k dispozícii. Pre pustenie výťahu vhoďte 1 Ešte stále tolerujete svojmu operátorovi, že za každý lepší produkt sa musíte viazať? U nás je všetko bez viazanosti, aj O2 paušál s telefónom. A teraz s bonusom na telefón vyšším o 33%. O2. Volajte aj vy v Čechách za ceny ako na Slovensku. Nečakajte, kým váš operátor zruší poplatok za prenos čísla. Prejdite do O2 už teraz a poplatok za prenos môžete nechať na nás. O2. Či ste na Slovensku alebo v Čechách, z O2 využijete svoj smartfón naplno. Napríklad aj nový Huawei Ascend i530. Teraz k striebornému O2 paušálu s bonusom 126 eur. O2. Odteraz všetci, aj podnikatelia, môžu využívať internet v Čechách za rovnaké ceny ako doma. Napríklad s tabletom Huawei MediaPad M1. Teraz k internetu s bonusom až 198 eur. O2. V Čechách sa už roamingu obávať nemusíte. Ako prvý vám prinášame internet, volania a SMS v Českej republike za rovnaké ceny ako na Slovensku. Pre všetkých a bez poplatkov navyše. O2. O2 moja firma je teraz bez viazanosti a navyše s bonusom na telefón až 72 eur. Takže HTC Desire 310 so štvorjadrovým procesorom môžete mať ešte výhodnejšie. O2 pre podnikateľov. O2. O2 moja firma je teraz bez viazanosti a navyše s bonusom na telefón až 72 eur. Takže Sony Xperia E1 môžete mať ešte výhodnejšie. O2 pre podnikateľov. O2. Pre váš biznis len to najlepšie. Smartfón, nekonečné volania. Samozrejme rátajte s viazanosťou a zmluvnou pokutou. Nie, už nemusíte. Z O2 si môžete užívať rovnaké výhody aj bez viazanosti a nefér podmienok. Opäť meníme pravidlá a prinášame férovosť aj do podnikania. O2 pre podnikateľov. O2. Áno, tak jednoducho. Stačí zavolať na 0800 02 0202 a celý prechod k nám vybavíme za vás a navyše môžete získať bonus 150 eur. O2. Die Angebote von Ostern? Jetzt schon zu Weihnachten. Das Huawei P20 Pro mit Leica Trippelkamera und 15,5 cm Full-View Display um vorfreudige 555 Euro. Oder in 60 kleinen Monatsraten. Mehr Angebote im Saturn und auf Saturn. Oder beim Samsung Galaxy S7 mit 32 GB nur 329 Euro.